Milí bratia a sestry, my by sme dnes mali mať takú voľnú tému. A ja som k tej voľnej téme vybral tú Božiu prozreteľnosť. Viete, Božia prozreteľnosť, to je niečo, to slovo sa nenachádza v písme. Podobne ako slovo trojica. Nájdete to tam? Nenájdete. A pritom vieme, čo je to trojica, že vlastne z písma vidíme, že tá trojica je Boh Otec, Syn a Duch Svätý. Čiže 1 plus 1 plus 1 rovná sa 3. A niečo podobného je to, čo sa týka tejto Božej prozreteľnosti. Čo je to, milí bratia a sestry, Božia prozreteľnosť? Ako by sme to mohli pomenovať? Ja som si uvedomil, že tá Božia prozreteľnosť je vlastne Božia svrchovaná vláda, a ktorá sa stará, aby všetko išlo podľa Božieho plánu. Môžeme povedať, že to je vlastne Božie riadenie všetkého stvoreného, či už živého, alebo mŕtvého. To je realita. A my, veriaci, my vlastne spolupracujeme s tou Božou prozreteľnosťou a Pán Boh nám žehná. Pokiaľ nespolupracujeme s Pánom Bohom ako neveriaci ľudia, tak vlastne Pán Boh nám nemôže žehnať. Aj keď sa zdá, že u neveriacich ľudí svým spôsobom Pán Boh im dáva určité veci a je to dobré. Chcem ale povedať, že táto Božia prozreteľnosť je určité tajomstvo. Viete, v 5. knihe Mojžišovej, v tej 29. kapitole, v tom 29. verši napísané: skryté veci patria Hospodinovi, nášmu Bohu, a zjavené nám a našim synom, aby sme činili všetky slova tohoto zákona. Čiže Božia prozreteľnosť je niečo skrytého. Je to určité tajomstvo. A vo westminsterskom vierovyznání, to je anglické vierovyznání, ktoré môžeme povedať, je jedno z tých takých skutečne dobrých, nechcem povedať najlepších, ale nejak tak to bude, tak tam sa píše toto ohľadne Božej prozreteľnosti. Boh je veľký stvoriteľ všetkých vecí, ktorý drží, vedie a vládne nad celým stvorenstvom. Nad všetkými vecami od najväčších do najmenších, a to svojou najmúdrejšou a najsvätejšou prozreteľnosťou. Zároveň podľa jeho slobodné a nemenné rady, podľa jeho vlastnej vôle, a tak chvále jeho slávy, múdrosti a moci a tiež spravodlivosti, dobroty a milosrdenstva. No, keby sme si to mali pamätať, tak asi by sme sa to museli naučiť nejak naspamäť. Ale myslím si, že to je dosť vyčerpávajúca definícia, čo je to Božia prozreteľnosť. A ten slávny kazateľ, dá sa povedať, že to bol knieža kazateľov, Charles Spurgeon, tam v jednej svojej kázni hovorí toto. On hovorí: verím, že každá čiastočka prachu, ktorá tancuje v slnečnom svetle, nepohne ani jedným atomom viacej alebo menej, než ako si to Pán Boh praje. Takisto každá kvapočka vody, ktorú rozráža predok parníka, má svoju dráhu ako slnko na nebi. Podobne zrno, ktoré čistí rolník od plevy, má svoju dráhu ako hviezdy na nebi. Pád listov z topola je rovnako určený ako prudko padajúca lavína. Lezenie vošky na kvete rúže je pevne stanovené ako neudržiteľný postup morovej rany. Čo nám z toho vyplýva?
Mám za to, že nám z toho vyplývá to, že vlastně v Božích očích neexistuje žádná náhoda. To len my, ľudia, hovoríme o náhodě. A chcem vám uvést také 2 príklady z písma. Je to so Sudcom z 9. kapitoly, 53. verš. Prečítam. A tam se píše toto. Ale nějaká žena hodila vrchní žernou na hlavu Abimelechovi a rozrazila mu lebku. Víte, Abimelech to byl syn Gedeona, Jerubála, a on byl vlastně velmi ukrutný člověk, lebo on nechal povraždit svých bratů 70 lidí. A jednoducho on si počínal velmi zlé a bojoval proti některým tím městám. A keď bol v Tébeci, Tébeca to bylo nějaké také město, tak ty ľudia utekli do té veže, která tam byla. A tam je napísané, ale nějaká žena. Víte, mohli by se povedat, že to byla náhoda. Že prostě to vedro, nebo ne, že vedro, ale ten kámeň mnický, že padl na něho. Ale určitě to bylo Bože riadenie. A Pán Boh mu vlastně odplatil. A on přišel o život. Čiže žádná náhoda. My bychom povedali, to je náhoda. To je jeden příklad. A druhý příklad, to je 1. kráľova 22:34. A tam je napísané, a nějaký muž naťahol lučiště vo svojej prostotě, nemajúc úmyslu střelit, ranil izraelského krála tam, kde sa pancier spojuje. Preto povedal svému voskovi, obrať svoje ruky a vyvez ma z vojska, lebo som nemocný. Opäť, tu byla vojna a sice bol tu ten král Achab a ještě tam bol s dalším králom, no, teraz mi to ušlo, kdo to bol, a oni prostě bojovali proti Syrom. A čo se stalo? Stalo se toto, že vlastně ten voják z toho syrského vojska tam o svojej prostotě čítáme, nemajíc úmyslu střelit, postřelil tohoto krála Achaba a bylo mu to vlastně k smrti. Opět bychom mohli povedat, to je náhoda. Ale nie je to náhoda. Pán Boh mal v tom svoju ruku a jednoducho stalo se, co se stalo, protože víme, že ten král Achab byl jinak velký modlár a Pán Boh mu takto nějak odplatil. Poviem vám jednu teraz takovou moju malou zkušenost, která se mi stala minulého týždňa. Išel jsem autobusem ráno o 5:30 mojej manželke vybavit na kožné oddělení prostě číslo, kdy se dostane na radu. A išel jsem autobusem od nás z juhu, nebylo tam až tak veľa ľudí, no ale boli nějaký ty ľudia. A keď jsem přicházel k fórumu, lebo tam jsou ty lékári, to je, ako se to tam volá, bylo, ako? Monako, v tom Monaku hore. Tak postavil jsem se k východu, ale jsem si myslel, no on otvorí, tak jsem zabudnul mu zazvonit. No ale ten člověk išel ďalej, takže já jsem tam nemohl vystoupit a dovězl jsem se na další zastávku, hej, k Domu kultury. No a odtiaľ, to není to ďaleko, 5 minut. No. Tak jsem tam došel, vybavil jsem to, napísal jsem ju na to poradě a išel jsem naspäť. A jak jsem vyšel z toho vchodu, tak jsem se ohledl tak dolava
A pozerám, ta sedmička, kterou jsem potreboval, respektive, která išla ku nám, tak tam stála na zastávce. No tak jsem se zobral a trošku poklusem jsem mi dobehol, no a ona ma priviezla až domů. Čo chcem povedať? Aj v tomto jsem viděl Boží prozřetelnost v tom, že Pán Boh to naozaj mal vo svojich rukách. Ja by som inak musel ísť pešo z toho Monaka, teda od tej ambulancie, domov. Takto jsem sice vyšel jednu zastávku do hora, to je pravda, ale musel by som ísť aspoň 2 zastávky. Zkrátka, nebylo to pre mňa zlé, ale bylo to, dá se povedať, dobré, výhodné. Takže som viděl, že Pán Boh naozaj má svoju ruku v tých našich životoch. A teraz se pozrime, aspoň krátko, zamyslíme se na 4 príkladmi zo starej zmluvy a na 4 príkladmi z novej zmluvy, čo sa týká Božej prozřetelnosti. Prečítam ten prvý text, to jsou 2 verše, 1. Mojžíšova 22, 13 a 14. A Abraham pozdvihol svoje oči a viděl a hla, baran za ním chytěný v kroví za svoje rohy. A Abraham pošel a vzal barana a obětoval ho zápalnou oběť město svého syna. A Abraham nazval jméno toho města Jehova Jírech, jako se hovorí, dodnes na vrchu Hospodinovom sa opatří. Vieme, že to byla skúška pre Abrahama, čo urobí, či bude počúvať Pána Boha, alebo nebude počúvať. To je úplně jasné. A prostě bylo to v Božích rukách. Božá ta prozřetelnost v tom byla. Protože to došlo až nakonec, že by už to Izáka Abraham zabil a on to neurobil. Protože Pán Boh, Hospodin, zasiahol a povedal mu, aby nesiahal na svojho syna. A nakonec se našla v kroví ta ovečka, kterou potom obětoval. Víte, to nebyla náhoda, anebo jednoducho to bylo to Bože vedení, tou Božou prozřetelnosťou. A teraz sa pozrime na další príklad. To je 1. Samuelova 1.20. A stalo sa, keď tomu prišiel čas, že Anna počala a porodila syna a nazvala jeho jméno Samuel, lebo riekla, od Hospodina jsem ho vyprosila. Tu tiež vidíme vlastně Božú ruku v této celé situaci. My vieme, ako ta prvá žena, ta Penina, se správala k této druhé ženě, tohto ako se volal, Elimelech, myslím. Ako? Elkána, tak, Elkána. No a Pán Boh ale tu zasiahol a dal, aby se tejto Aně narodil potomok mužského pohlavia. Protože mal zase svůj plán, že víme, že tento Samuel potom byl Božím služobníkom. Prostě bylo to v Božej režii. To je realita. Prečítam další písmo, další verš, to je Daniel 1.9. A Boh dal Daniela v milost a v zľutovanie pred náčelníkov dvoraninou. Víte, to nebylo len tak náhodou, že oni nemuseli tyto Židia, tento Daniel a ty jeho spoluzajaci, co tam byli, jíst tu královskou stravu. Ale oni se nechtěli poškvrňovat. A Pán Boh prostě dal, aby tento náčelník to přijal. A aby vlastně Pán Boh se dokázal. Aby se přiznal k týmto jeho sluhom. Takže to nebyla opět náhoda. Hej? Nebyla to náhoda. Potom tu máme ještě jeden příklad, a sice Paralipomenon 4.10.
A Jábec volal na Boha Izraelovho a povedal, jestliže ma istotně požehnáš a rozšíříš moje meze a jestli bude tvoje ruka so mnou a učiníš spasení zo zlého, tak, aby som nemal bolesti a Boh dal, aby prišlo to, čo žiadal. Tento Jábec, čo znamená bolest, se vlastně narodil tej svojej matke a pre ňu to prostě byla bolest, ten porod. A preto dala aj tomuto svojmu synovi toto meno. Ale protože ten člověk, keď potom vyrástol ten Jábec, byl to člověk, který byl mužom modlitby a věry, tak Pán Boh vlastně mu požehnal. Opět v tom vidíme Boží ruku, že jednoducho Pán Boh žehná tým, ktorí se k němu utěkají a ktorí prostě na něho očekávají. A on byl vlastně slávný mezi tými, mal aj tých bratov, ale o nich se nič nepíše. A o tomto Jábecovi sa píše. Dobre, a teraz by som chcel ešte prečítať poslední tento verš ze Starého zákona, a to je Daniel 1.9. A tam se píše, a Boh dal Daniela v milost a vzlutovaně pred náčelníkov dvoranínou. Tak toto je tiež prostě také zaujímavé, ako Pán Boh se prizdal k Danielovi, lebo víme, že on se modlieval 3krát denně každý deň k Hospodinovi a Pán Boh se k němu priznal. A jednoducho tí náčelníci prostě ho přijímali, jednoducho nemohli mu nějak ublížit. Čiže opět tom byla Božá ruka. A teraz sa pozrime do Nového zákona a budeme čítat s Korinťanom, 2. Korinťanom 1.10. Jako Pán Boh, který nás vytrhol z tak velké smrti a vytrhuje, v kterého doufáme, že ještě aj vytrhne. Ano, toto opět byla ta Božá, to je ta Božá prozřetelnost, která se skláňá k nám veriacím, keď my se vyníme k Pánovi Ježíšovi. Tady vidíte 3 časy. Vytrhla, vytrhuje a vytrhne. Taká je Božá prozřetelnost. A to je slávné a to je naozaj aj pravdivé. A prečítam z Galatianom 2.8. Lebo ten, který působil v Petrovi cieľom apoštolstva u obriezky, působil aj vo mne cieľom pohanov. To byl prostě Boží zámer. Pán Boh má svojich služobníkov a jednoducho si jich použije. Má pre nich svoje město. A tu vidíme, že vlastně ten jeden slúžil pohanom, ten druhý slúžil Židom. To bylo dané týmto ľuďom, protože jich srdcia byly celé obrátené k Pánu Bohu. A prečítam další ještě verš, a sice s Římanom 8.28. Tam je napísané, a víme, že tým, ktorí milujú Boha, všetko spolu pôsobí na dobré, tým, ktorí sú povoláni podľa jeho predloženia. Tu opäť my môžeme vidieť tú Božú prozřetelnosť, že jednoducho všetko, keď milujeme Pána Boha, nám musí slúžiť na dobré. A teraz vám vlastne poviem, čo sa mi prihodilo, prečo som prišiel neskoršie. Išli sme autom
a prešel som na červenú. Hej? Lebo som sa ponáhľal, ale viete, neoplatí sa príliš ponáhľať. No a jednoducho policia ma potom zastavila už tady vo veľkej, dalo by sa povedať, v Spišskej Sobote a musel som sa zdržať. Tak ma to niečo stálo, ale Pán Boh mi bol aj tak milostivý a vlastne aj cesto ku mne hovoril. Čiže vidíte, nič sa nedieje náhodou. A vo všetkom Pán Boh proste má svoju ruku. Dobre, a teraz ešte by som prečítal poslední zo Zjavení 12.6, jeden veršík. A žena utekla na púšť, kde má miesto pripravené od Boha, aby ju tam živili za 1260 dní. Pán Boh je ten, Božia prozreteľnosť je tá, ktorá sa postará, lebo to sa teprve naplní, o ten ostatok Židov, ktorí budú zachránení. Proste je to v Božom pláne a ten plán sa musí naplniť. To sa nedá nič robiť. To je realita. No. Teraz by som sa ešte chcel zastaviť u takých 4 silných momentoch v mojom živote, kde som videl tú Božiu prozreteľnosť v mojom živote. Tak tá prvá bola vlastne to moje zastavenie. Lebo ja som žil vo svete. A Pán Boh vlastne ma zastavil cez veriaceho človeka. A ja som musel o tých Božích vecach uvažovať a nakoniec ich prijať. Lebo to sa mi nejako nedalo, pretože som vedel, keď to neurobím, tak pôjdem sám proti sebe. A to som nechcel. Tak to byl prvý taký veľký moment. Ten druhý moment bola to vlastne moje rezignácia na moju túžbu. To už som bol vlastne veriaci a ja už som to aj hovoril, mojou túžbou bolo žiť vo Švajčiarsku. A nakoniec Pán Boh mi dal tú milosť, že som tento môj plán mohol opustiť, lebo som si uvedomil, toto nie je jeho cesta pre mňa. A vidíte, dá sa povedať, na místo na západ som sa dostal na východ za nejaké ty roky. Takže to je zaujímavé, hej. Ja vždy hovorím vám, my uvažujeme v tomto kruhu, ale Pán Boh uvažuje v tomto kruhu. A to je úplne niečo iného. No, ten ďalší taký silný moment vlastne bolo moje manželstvo. Lebo ja som vedel jednu vec, že sa chcem oženiť, no ale nevesta nebola. Viete, veriaci devčata, bolo ich tak nejak v Čechách málo, respektíve som nebol s tým v styku, no a Pán Boh to zase zariadil. Keď sa modlíme a keď chceme ísť podľa Božej vole, tak Pán Boh sa človeku prizná. A ubehol nejaký ten čas a nakoniec som sa dostal tu na. A na budúci rok to bude vlastne 50 rokov, čo budeme s Mariankou manželmi. Takže víte, to je Božia prozreteľnosť, Božia milosť a láska. No a ten poslední moment, čtvrtý, to je vlastne, to sa týká tej mojej gideonskej služby. Viete, uplynom práve 30 rokov pred mesiacom, či ako 2 mesiace. A aj keď to v súčasnej dobe nie je také ľahké a proste, viete, ľudia sú dosť uzavretí a proste žije sa hlavne pre to tu, teraz a pre to telo a pre takéto záležitosti. Ale predsa, ešte sa stále dá, ešte stále sú tí dvere otvorené a Pán Boh sa skláňa. A Pán Boh proste koná. Ja som mohol byť minulý týždeň, síce to bolo katolické náboženstvo, ale to nebaví. Ale boli tam, ten katecheta bol veľmi otvorený pre Božie veci
A dokonce jsem mu mohl potom podat tu brožurku, kterou tu máme, Evangelium podle Ježíša Krista od toho autora Paula Washera. Byl velmi vděčný. No a i tam jsem mohl, já nevím, těch 40 biblií, Nový zákon Čechů teda, mohl rozdat v 4 takých třídách, teda tam byly ročníky, několik ročníků to bylo. Takže je to tak nějak, že Pán Boh člověka chce vést, chce ho usmerňovat, chce si ho použít, chce ho vést tou svou prozřetelností. No a ještě vám povím jednu zajímavou věc, teď už jsem tu při slově z mojho života. Já už jsem to nějak trocha vzpomínal. Víte, v mojom životě hrálo velkou rolu 10 měst. Mest teda, ne měst, ale mest. 5 z nich bylo, dá se povedat, takých klíčových a 5 takých jakože vedlejších. A ty klíčové to byla Praha, Písek, Plzeň, potom to byl ten Protivín a ještě to bylo jedno město. A ty vedlejší, no, byly tam další věci, jako je Pardubice a já nevím, Pelhřimov a Putim a prostě jich bylo najméně 10. A když jsem o tom tak rozmýšlel a tak jsem o tom uvažoval, co týká Božej prozřetelnosti, prečo, jako, to je taká nějaká náhoda, nebo čo. A povím vám upřímně, že jsem nemohl nějak tak hned přijít na něco, co by bylo tak jako, no, toto je ono. A tak jsem si ale uvědomil, že vlastně je to Pán Boh, který robí to, co on chce. A my tomu nemusíme rozumět. Ale je to jednoducho on. A když se mu to zapáčilo, aby těto města byly v mojom životě také dost důležité, že si to člověk všiml, já nepoznám jiného druhého člověka, který by mi něco takového povedal, ani z mojej rodiny, ani... Tak on ví prečo. Já to nemusím tak přesně vědět, ale on to ví. A on s tím mal a má svůj plán. A toto si myslím, že je důležité. A uvědomím si, že jedno je jisté. Když se podáváme Božej prozřetelnosti, tak ta Božá prozřetelnost pracuje pre nás. A když se ji nepodáváme, tak pracuje v náš neprospech. A i když dá se povedat, že ľudia vo světě, že se jim darí a tak ďalej, ale to všetko je jenom dočasné a i klamlivé, ale ono se to vlastně všetko ukáže trošku neskorše. Jak v našich životoch, tak při našich bližních. A tak, milí bratia a sestry, o čom nám hovorí ta Božá prozřetelnost? Já jsem si uvědomil také 3 věci. Tak za prvé, že Pán Boh má všetko pevně vo svojich rukách. Či si to připušťáme, alebo ne. Že on je Pán. A to druhé, že keď se mu podáváme, tak se nemusíme ničeho bát. Lebo on je nad tím. A keď všeličo se nám vie prihodit, a i věci nepříjemné, jako mě dnes, ale on je nad tím. A chvála Bohu za to. A za třetí, že ta Božá prozřetelnost naplňuje, ještě naplní, Pán Boh chce tu svou prozřetelnost so svým stvorením, ten plán, který má, a bude oslávený. Toto je realita. Jednoducho, víte, Pán Boh je Pán Boh a my jsme jen ľudia. A ona je dobrá logika. Ona logika funguje. Ale mám za to, že nad touto logikou lidskou je prostě ta Božia logika. Ta Božia prozřetelnost, která je troška jiná. Která vie zasáhnout do té naší logiky a prostě
ty věci usměrnit tak, jak Pán Boh chce. Toto si nějak tak uvědomujeme. A úplně na závěr chcem prečítat ten verš Římanom 11.13 a tam je napísané: O hlbina bohatstva a mudrosti a vedení Božího. Jeho nevyspytatelné jsou jeho súdy a nevystinutelné jeho cesty. Amen.